Ahojte, ukážeme si, ako generovať obrázky v Midjourney. Mojím cieľom je vygenerovať veľkonočného zajaca v rôznych štýloch. Chcel by som takého sci-fi zajaca. To znamená, chcem tam dať nejakú pridanú hodnotu. Skúsim ale najprv si napísať, že do toho horného okna, kde mám kurzor, toto je pole, kde sa zadáva prompt. Prompt je textový príkaz, ktorý v podstate dá pokyn modelu umelej inteligencie, že aký obrazok chcem vidieť. Čiže najprv dáme úplne jednoduchý prompt, dám, že v anglickom jazyku som napísal veľkonočný zajac. Ešte si skontrolujem svoje nastavenia, ktoré si nájdem pod touto ikonkou, si to rozkliknem a si poviem, aký chcem mať formát najprv. Tu naľavo vidíme, aký bude mať formát, aké bude mať proporcie môj obrázok. Nastavme si to na štvorcový. Ostatné nastavenia zatiaľ necháme pôvodné. Toto je ešte veľmi dôležité. Verzia. Sú rôzne dostupné verzie. Najnovší model je model číslo 7, ale teraz budeme používať číslo 6.1. A to z toho dôvodu, že 7 je ešte nový model a potrebuje ešte špeciálne nastavenia. Čiže ostaňme pri 6 jednotke, je to veľmi kvalitný model, generuje kvalitné obrázky. Keď zadám teda prompt Easter Bunny, je to veľmi všeobecný prompt a musí sa s tým vysporiadať samotný model, samotné Midjourney. Pri kliknutí na Create vidím vlastné výtvory a sa dostanem do dialogového okna, kde vidím aj prompty zadané predošlým obrázkom. Tu vidíme, že keď som zadal prompt Easter Bunny, tak použil svoju estetiku a snažil sa to uchopiť nejakým takým ilustrátorským spôsobom. Ja ale chcem mať fotografiu fantazijnú, filmovú. Preto trošku si upresním ten svoj prompt. A keďže chcem to ladiť trošku do sci-fi témy, tak budem sa snažiť usmerniť ten model tak, aby robil mi niečo zaujímavé. Takže chcem, aby to bola fotografia. Kvôli tomu zadám, že alebo aby to vyzeralo ako fotografia, lebo to samozrejme fotografia nebude, ale chcem, aby vyzerala ako fotografia. Moja ilustrácia, čiže zadám, že fotograf a dám, aby to vyzeralo ako trošku ako alien alebo mimozemšťan, čiže zadám, že alien faced Easter Bunny. S Midjourney sa komunikuje po anglicky, slovensky nerozumie ani väčšine menších jazykov. Nerozumie, ako vyzerá alien faced Easter Bunny. Haha, tak ten je celkom vtipný. Aj toto je pekné. Vygeneroval 4 obrázky. Midjourney generuje vždy v dávkach po 4, ale môžete, keď ste spokojní so svojím promptom, čiže s svojím textovým príkazom a s výsledkami, môžete zadať rerun, tu napravo, a vygeneruje vám podľa tohto promptu ešte ďalšie rôzne úplne náhodné verzie. Tento je celkom sympatiák. Toho by som aj, vedel by som si predstaviť to použiť niekde. Ale chcem to ďalej stupňovať a chcem urobiť z tohto zajaca takého cyberpunkového, temného. A keďže hovorím o tom, že to má byť veľkonočný zajac, možno, že by som tam pridal aj veľkonočné vajíčka zdobené. Takže skúsme upresniť ten prompt. Písať na novo ani nemusím, lebo keď sa pozriem tu na ponukovú lištu, tu vidím písmenko T, use prompt, a mi vyhodí, keď na to kliknem, nakopíruje mi pôvodne existujúci prompt a pridám nejaké ďalšie parametre.
Chcem, aby to bolo viac filmové. Pridám, že film, styl. Ďalej. Chcem, aby to bolo cyberpunkové. Takže pridám aj to, že cyberpunk. Zatiaľ je to celkom OK. Ešte rozmýšľam. Má to celkom realistické prvky, ale by som dal aj napriek tomu, ešte by som to posilnil, dal by som, že realistic skin and fur. A teraz je to najdôležitejšie, kompozícia. Chcem, aby bol ten zajac obklopený zdobenými veľkonočnými vajíčkami. Vyskúšame si, že ako zafunguje ten prompt. Stlačím Enter. Tento sa mi celkom páči, ale trošku mám taký pocit, že sa mi vytratila tá atmosféra science fiction. Takže prekopírujem ešte raz. Anatomické prvky mi chýbajú do toho, aby to bol nejaký mimozemšťan, ten zajac. Kliknem znovu na use prompt. Dám tu ešte, že xenomorph. Takže to dám sci-fi, Blade Runner, pridám ešte, že Neon Lights, dám ešte, že Cinematic Lighting, nech je to trošku creepy, hororoidné a divné. Whimsical, horror. Predpokladám, že to už bude viac zubatý zajačik. Počkáme si, kým vygeneruje obrázok. Aj on je príjemný, aj on je príjemný a ten sa mi zatiaľ najviac páči. Aj on sa mi páči. Neviem si vybrať. Vyberme si tohto zajaca. Že tu máme už mix rôznych filmových štýlov. Máme tu cyberpunk, máme tu sci-fi, horor a zároveň je to aj zajac a zároveň je to aj Veľká noc. Keď som viac menej spokojný s vygenerovaným obrázkom, môžem použiť ďalšie možnosti, ako je napríklad variácie. Môžem variovať. Tu vpravo dole je dialogové okno, alebo sú možnosti, rôzne tlačidlá, ktoré viem využiť na rôzne účely. A toto sú variácie a ja vyskúšam jemné variácie, subtle, a silné variácie, strong. Ako mi to premixuje. Čiže bude vychádzať z pôvodného obrázku, urobí z toho pôvodného obrázku rôzne varianty, ale v jednom prípade tie zmeny budú jemné, v druhom prípade budú trošku silnejšie. To znamená, že mi dáva možnosti. Znovu si neviem vybrať. Mne sa páči, keď má trošku zubky. A chcel, aby som sa usmieval. Tento sa mi páči. To znamená, dopracoval som sa k tomuto obrázku, s ktorým som spokojný, ale ešte jednu vec urobím a to bude to, že urobím upscale. Zväčším si ten obrázok. Upscale má tiež dve možnosti, subtle alebo creative. Ja stlačím gombík subtle. Nakoľko dlho používam Midjourney a väčšinou som spokojnejší s touto funkciou. 99% kreatívnych zväčšovaní sú pre mňa neuspokojivé. Takže takto vyzerá môj zväčšený, detailne prepracovaný, creepy, sci-fi, cyberpunk, veľkonočný zajac. Som s tým OK, som spokojný, ale skúsme urobiť aj opačný extrém. Urobme niečo milé, ale nech je to znovu sci-fi, nech je tam veľkonočný zajac samozrejme. Napísal som taký prompt, ktorý obsahuje prvky veľkonočného zajaca, aj prvky sci-fi. Je tam, ako vidíme, Yoda, je tam aj Xenomorph,
je tam Easter Rabbit, ale na konci promptu je trošku niečo iné. Tam je napísané teplé svetlo, teplé farby, slnečné svetlo, príjemné prostredie alebo útulné. Spustíme aj tento prompt. A vzniká nám tu Baby Yoda medzi veľkonočnými vajíčkami. Trošku pripomína možno aj veľkonočného zajaca. Jeho si necháme, skúsime urobiť variácie. No pozrieme sa na to. Skontrolujme naše výsledky. Uvažujem. Tu tak prikladá ruku, tak magicky. Zväčšíme si tohto. Obrázok máme zväčšený. Sme vytvorili veľmi zaujímavé výtvory. Poďme sa pozrieť. Toto si stiahneme. Milú a príjemnú verziu. Cyberpunkovú hororovú verziu. Keď mám vygenerované obrázky, pokračujem väčšinou, a to v drvivej väčšine prípadov, postprodukciou. Ešte raz spustím zväčšovanie už na vlastnom počítači alebo iným nástrojom a potom aplikujem nejakú postprodukciu. Pracujem s kontrastmi a s farbami. Toto si ukážeme na budúce. Prajem pekný deň.